Auta. Vy ste vo výbore, ktorý sa práve venuje, budem teda, ak sa nenahnevate, pokračovať s pánom Mazurekom. Ako to momentálne vyzerá v prípade elektroaut? Ja mám jednoducho pocit, že Európska komisia, ktorá sa nonovo vytvára, a celkovo Európsky parlament, kde stále majú väčšinu politické síly, ktoré schválili napríklad zákaz aut so spaľovacím motorom od roku 35, odmietajú vnímať realitu. Máme tu vyjadrenia automobiliek, ako je Ford alebo Volkswagen, že idú zásadne prehodnocovať svoju výrobu automobilov do budúcnosti. Volkswagen dokonca zatvára svoje fabriky na výrobu niektorých druhov automobilov. Volvo, automobilka gigantická, upustila od plánu od roku 2030 vyrábať len elektrické auta. Toyota zredukovala svoj plán na výrobu elektromobilov od roku 26 o tretinu. To znamená, my vidíme, že záujem Európanov, ale aj celého sveta, možno s výnimkou Číny, kde je tam nejaký štátny nátlak a dotačné schémy, klesá. Ľudia tieto elektrické autá nechcú. A ja teraz nie som človek, ktorý by tvrdil, že elektrické autá nemajú existovať alebo sa nemajú predávať, ale hovorím, že ľudia majú mať slobodnú voľbu. A ak o ne nie je záujem, ak technologicky zatiaľ nedokážu konkurovať autom so spaľovacím motorom, neexistuje dôvod akýmkoľvek spôsobom obmedzovať výrobu aut s klasickým spaľovacím motorom. Ale podľa Združenia Automotoklubu práve že vzrasta záujem o elektroautá. Keby to tak bolo. Z akej štatistiky ste vychádzali, ale práve bolo to nedávno aj na výbore, kde sa to riešilo, že práve že nahradia elektroautá, teraz nechcem presne strieľať tie roky, ale myslím, že do roku 2040 takmer 100%. Neviem, z akých štatistik vychádzajú, ale keby to tak bolo, tak automobilky jednoznačne začínajú podporovať tú výrobu a nie, že ju prehodnocujú. Veď Volkswagen ide kupovať emisné povolenky, aby vyrábal auta so spaľovacím motorom, čo vôbec neplánovali. My vidíme naopak, že záujem o tieto auta klesá a bývalý eurokomisár, ktorý teraz podal demisiu, pretože sa vyhrážal Elonovi Muskovi za necenzurovanie sociálnych sietí, pán Brenner, dokonca obvinil automobilky, že oni sú zodpovedné za to, že sa predáva málo elektrických aut preto, že vraj nedokážu elektrickým autám urobiť dobrý marketing. A ak si to zrátame, Európska únia na emisnej produkcii robí 1% svetových emisí z dopravy. Ak my by sme dnes v Európe kľudne aj prestali jazdiť autami, nezmení sa nič. To znamená, páchať ekonomickú samovraždu nie je cesta a ja na výbore budem presadzovať návrat k zdravému rozumu a to je zrušenie toho nezmyselného zákazu. Pán Kaliňák, kúpili by ste si elektroauto? Viete čo, veľa o tom diskutujeme a zvažujeme. Samozrejme, že aj na úrade vlády sú z rôznych dotácií a projektov Európskej únie nakúpené elektromobily. Dokonca došlo k takým absurdnostiam, že boli prideľované vlastne rómskemu splnomocnencovi pre rómskú problematiku. To znamená, že mali kvázi jazdiť na elektromobiloch po osadách, čo je proste nekonečný nezmysel. Ale presne tam sa to dostalo. Ja osobne som zatiaľ, čo som navnímal informácie, by som si teda elektromobil nekúpil. Vôbec mi to nepríde výhodné. Ešte aj dnes paradoxne na ceste do Štrasburgu prišlo po mňa elektrovozidlo tohto parlamentu a teda musím povedať, že šofér z toho veľmi nadšený nebol. 6 hodín musí nabíjať, strašne v zime. To je otázka vývoja elektronabíjačiek. V poriadku, lenže ja som proste zmetený z toho, že my sa tu rozprávame o dekarbonizácii a elektromobilite a dávame ju do súvisu s konkurencieschopnosťou. Vy nemôžete byť konkurencieschopní, keď vyrábate produkt, o ktorý nie je dopyt, o ktorý nie je záujem. A tak to proste je. S kýmkoľvek sa rozprávam, tak tí ľudia o to naozaj záujem nemajú. A súhlasím s tým, čo hovorí pán Mazurek. Veľa automobiliek dáva verejné vyhlásenia, že musí meniť svoje plány, pretože tá linka, ktorú si tu nakreslili úradníci, proste nesmeruje tam, kam sme si predstavovali.